Aj bodku, aj vykričník, otáznik, kde sa vybereš, zahladíš, tak to čítaš. Takto musíme ešte, takto sa kosí kokot. Ale od začiatku vedy? Do piči, kde to stúhneš, tam dávaš. Po bodku hovorím, preto proste. sa pozeraj takto, tak, kým nebudeš vedieť, že máš ísť a potom sa strúhneš a ideš. Takže idem. Vtedy mi to zaplo. Polno, kde sa máš pozerať do piče? Som taká nervózna. Zapol si prvo, trošky. Môžeš na stôl, ďakujem. Ďakujem. 7. 1 na 7, tak 8. Nie, 7, ďakujem. Si zabil, počkaj. To nenahrávaj. Teraz som nervózna. Ideš ďalej. Ideš. Takže ešte raz. Ale vetu, každý Tak sa povedal, budeme takto. To je jedno, čo ťa napadne, čo sa tam hodí, proste ideš. Vetu, ale vyšica, dobre. Ešte raz, ticho. Vtedy mi to zaplo. Ako mám Líby odaučiť, aby neschovávala pokakané gate v mojej izbe? Ideme ďalej. Priam nežne sa držal Handerberburga. Svetlo je ešte dobré. Pri pohlavnom styku muž vystrekne určité množstvo semena do ženskej To máš za knihu. Hormón si nájde. Aj ježi. Si videl, ale za Keď si sa Videš, hormón si nájde. Hádam z bojníka dolapím a zlaté ovce vám prinesiem. Za čary posedáctvo, útoky na opáctvo a za sľub nesplnený. Filipus. To dúfam. Trpko som sa zasmiala. Posledné tu. Nečítajte dopredu. Čakaj, mám zavárne. Svedomie. A to máš po slove čítať kokot. Čo bolo, že to končí. Však to ja som si vybral to a bolo tam iba napísané. Ja, dobre. No. Tak, toto množstvo je u mužov rôzne, ale kvalita ejakulácie nezávisí od jeho množstva. Vďačne, starý otec, len príďte aj zajtra. Simančarová, Roman Richter môj. Čo máš za kým? Víme to, ty kokot. Toto? Ja tu mám také veci napísané. Ak sa zase bude správať čudne ako minule a bude sa pokúšať ma potrskať alebo čo, asi sa pôjdem zahrabať. Pekne. Ale ideš. Preskoč zatiaľ je to. Handerberg bol čudák, ale Christian vedel, počkaj, to už je čiarka, že sa o neho môže spoľahnúť. Ideš, čítaj. 2, 4, 6, 7, ne? Ďakujeme. No, a ja šoferujem. No, A ja tiež mám ísť už ja? Tak sú Hej, hej. kedy sme tu? Oci sú v semene desiatky až nie stovky miliónov spermií, tvoria iba 2 až 5%. Nie, do 5 iba. Ideš na mnou. Ej, či sa len čudovala macocha, či sa len čudovala holena, keď Maruša priniesla 2 zrelé jablka, až sa od nich rozvoňala celá chalúbka. Som vo veľkej úzkosti. Praskajú mi už kosti. Máš už pobalené? Opýtala som sa ho a podala mi otázku. To sedí na to ako kokot. Pohodne. Mohla by som vystúpenie dať falošné vyhanie? Pozri. Máš nevece, ale ten kokot dá. Mozov. Pre muzu. Tak drža. Jaký to rozrázok, ty vole. Vážená. Generáli vystrúli kokonové čelom odpochodovali. To je nejaká jemnúca kniha. No, zober si ďalšiu. Zober si od Jožka. Takto, neviem, si zober druhú. No, Táto tekutina dodáva spermiám energiu, ďalej ich ochraňuje a pomáha im v pohybe. Spočiatku je rôsolovitá a v priebehu 20-30 minút po ejakulácii sa mení na kvapalný. Už malého chlapca treba zo zdravotných dôvodov učiť, ako si má čistiť predkošku. poď sa so mnou hrať. Koľkrát moja pohára, tam je 50 ml. Vidí ako brejdy. Citrona a nasypeme lyžičku cukru. Jaký je akulát, ty kokot. To piči. Rossi povedala, že muž cez vianočné prásky pôjde so Svenom do tej jeho švédskej krajiny. Sočko učí Tak nemudruj, hýbaj, daj zapriahať. Čo je to? Láhne si a so zatajeným dýchom
Vagina je elastický trubicový svalový orgán, ktorý vedie do cervicu, krčku alebo vchodu do maternice. Muž, ktorý má zmiešanú pokožku, nesmie si celú tvár natierať rovnakým krémom, ale musí používať prípravky určené jednak pre suchú a jednak pre mastnú pokožku. Motýlovi, otýlovi a vrabcovi, vavrincovi. Dobre, ďalej. Či jebe, jaké kaktusy má pod pazuchami. Kokos. Daj preukaz naspäť. Počkaj, Jebať. Poďme ďalej. Veľká nervozita, poruchy trávenia, pocity únavy alebo nevoľnosti. A on ju volá po, ako Teletubbies. No s Bohom, to je trapošina. Ty máš citáciu, čo nie je to Tak kokot, čítam, že som okej, nemám. Ja by si berem túto knižku, či Keď sa jebe. teda Anton Fedotič na základe vyššie spomenutých príčin rozhodol pre návštevy, počítal ešte s jednou, ale nie neprejdeš okolnosťou. Musel chodiť peša. Fetotič, to je slovičko. No hýbaj, kde nájdeš? Ja dnes sa to postup. Točko, fetotič. Čak ale to bude, to sa západne. Dávaj, ideš to šňak. Hoci čo povedz. Aký som bol šťastný, teda v láske. Na stávke Banskej Bystrici pri Krajskom národnom výbore. Takže za normálnych okolností sú ženské pohlavné orgány chránené pred infekciami, vaginálnym sekretom a hlienom okolo krčku, ale v čase ovulácie sa toto prostredie mení a stáva sa menej kyslé a viac bodové, čo umožňuje spermiám dostať sa dnu. S kúpaním v prírodných vodách sa spája aj jemná masáž pokožky a podkožného svalstva. Zvláštny obchod. Vybavené. Čo to znamená? Ako bude? Možno vári narodenie alebo nenarodenie človeka necháva na slepú náhodu. Srbot natiahol ruku ku mne. O takom niečom som snívala. A čo som robila, potriasla mu ňou. Najjednoduchšie sa to dalo vysvetliť tak, že Sovietsky zväz znovu vypustil na svoju púť do vesmíru raketu, možno na preskovanie Marsu alebo Venuša. Podvečer 25. marca 1957. Ak sa spermie nevystreknú, starnú, sú menej odolné a napokon odumierajú. Čím zriedkavejšie má muž pohlavný styk, tým viac je starých a neodolných spermií v jeho semene. Muži, ktorí majú z kúpania ozajstný požitok, mohli by si dopriať kúpeľ aj s kúpeľnou solou, ale len ak nemajú príliš suchú alebo chulostivú pokožku. To je pičovina. Hadička na bok nakláňa sa, spadnúť má z tenkých nožičiek. Debil. Povedzme, že na poklad a kradnutie za nemravné, nepripustné a tak podobne. Ale kúpiť ukradnutú vec a tváriť sa, že pravý pôvod veci nepozná, je celkom dovolené. Hebaj! Ďalšia komunistická knižka. Vďaka ti, dobrý neznámy. Odíď domov, prosím. Vďaka ti, dobrý neznámy. Choď preč, človek zlý, človek zlý, človek zlý. Potom nasledovali atomové a hmotové čísla niektorých vedľajších produktov až po helium, ale veď to pozná každý atomový fyzik a každý, kto má záujem, môže sa poučiť z odbornej literatúry. Atomový fyzik. Najmenej 95 spermií buď z vagíny vytečie, alebo zahynie jej sekretník. Asi tak 1 000 000 dostane cez cervix do maternice, kde väčšinou z nich zničia biele krvinky, ktoré zabíjajú baktérie. Len asi 100 sa dostane do vajíčkovodu. Potom liek. Kto chce mlieko? Ja. Tak ja si dám, Ja chcem mlieko. takže 6 krát 2 12. Ale cukor nejaký. Ďakujem. Si hormón na rade. Treťou chorobou dojnic, ktorej treba venovať zvýšenú pozornosť, je zápal mliečnej žľazy. A kúkať prestaneš. Pičovia. Kúkať prestaneš. U detí je značka nebezpečná kvôli strate tekutín. Na lekári. Zosilnený sezónny cirkulačný typ medzi Atlantickým oceánom vnútrozemím, ktorý sa prejavuje aj u nás premenlivejšou poveternostťou, sa ľudovo nazýva medardovské počasie. Medarda je